Takže pekné dobré ráno zase. A je to tu. A ideme ďalej. A pomaličky. A. Takže. Rovno na ceste. 1, 2, 3, 4. A zatiaľ ďalej nevidím. Nepozerám. Ale vyzerá to pecka. Také sú. Fajne. Á, tu je ďalší. Takže som celkom spokojný. Není to nič svetoborné, ale úplne poteší, postačí. Takže vás všetkých zdravím, prajem vám pekný zvyšok dňa. Asi všetkým, čo budú stávať, tak pekné ráno. Majte sa. Takže ešte raz. Aspoň toho jedného vyberieme. Máme trošku papanie. Ešte vezmeme toho 5. Takže zatiaľ. Čaute.